U jo, Dalibor. To je koniec? Hej, hej. Ja som si myslel, že máme ďalšie fotoalbumy. A už nemáme ďalšie? No veru, že nie. Už sme prezreli všetky. To je škoda. Myslela som, že papierové fotky sú pre vás zastarané. Ja som si myslel, že všetko, čo existuje teraz, je iba digitálne. Jasné, ale aj tak to bola sranda. Pozerať si spolu staré fotky. Áno. Viete čo? Práve mi napadlo, že premietačku a plátno mám v garáži. Nikam nechoďte, ostaňte sedieť, hneď som tu. A ty chod do spálne pre diapozitívy. A kde sú? No v spálni. No, v šatníku. No, idem. Nebude to dlho trvať. Sakra, to snad nie je pravda. Ja zdrhám.